No výborné. Tak čo, zvládnete to aj rýchlejšie? Tak som zvedavý. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi, šlapi, šlapi, hopi, ťapi, paci, paci, dupi, dupi, guli, guli, dokola. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi, šlapi, šlapi, hopi, ťapi, paci, paci, dupi, dupi, guli, guli, točíme. Na, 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 la, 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 na, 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 la, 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 na, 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 la, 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 na, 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 la, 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 na, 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 la, la, la. Dupi-du, dupi-du, dupi-dupi-du, dupi-dupi-du, dupi-dupi, dupi-dupi-du, dupaj-da, dupaj-da, dupaj-dupaj-da, dupaj-dupaj-da, dupaj, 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 dupaj-da. Počkajte, nedopustite, nerobte hlúp. Prečo? Veď zobudíme zvieratka, ktoré tu žijú. Napríklad takého krtka, ktorý má domček pod sebou. Ja budem zohnať štuple do uší. Krtko! Som v Afrike chodí po špičkách okolo leba, ale dupe až sa trasie zem, keď sa nahnevá. Dupidu, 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 dupajda, dupajda, dupaj, dupajda, dupaj, dupajda, dupaj, dupaj, a poďme, poriadne, dupidu, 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 Hej! dupidu, dupidu, Hej! dupidu, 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 dupajda, dupajda, dupaj, dupajda, dupaj, dupajda, dupaj, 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 dupajda. No super, ja som niektorých počula dupať až sem. A ja som tu videl toto dievčatko, ako krásne tancovalo a dupalo. Chytaj. No, to je pre teba. Ale chytil Dajte jej to, prosím vás. No, veľký Super. potenciál je pre aj ostatných vzadu, tam už Samozrejme. hodím. No, dobre, Smejko, takže ideme hľadať poklad Slovenska. No, tak už by sme aj mali začať, ale ktorým smerom? Čo pôjdeme? Pôjdeme na západ, niekde do Bratislavy, alebo možno do Štúrova, že by sme to išli hľadať? Počkaj, ono je najdôležitejšie. Mali by sme ísť niekam, kde sú nejaké veľké hory, lesy, aby nám poradil niekto, kto to všetko vidí. Ja, že taký dohľad, ale joj, no napadli ma Tatry, ale do Tatier by sme nemali ísť. Ja si na to spomínam, pamätám si chalani, keď chodili medzi kosodrevinou. Hej, tam to na nich prišlo a no, vieš čo, nevadí,